Door to Trail, aj tak by sa dala definovať úplná novinka z dielne Dynafitu, a to tento univerzálny bežecký model. A čo je vlastne zač? To sa pozrieme v tomto videu. Od výbehu z domu asfaltom, cez lúky, lesné cesty až po samotný vrchol. Svojimi vlastnosťami teda bude prispôsobený na beh v zmiešanom teréne. Univerzálnosťou vďačí práve použitej podrážke Vibram Megagrip XS Track, ktorá je svojim vzorkovníkom a hustotou prispôsobená aj na beh a asfalte. Použitá pena medzipodrážke Speedlight poskytuje strednú mieru tlmenia pri znížení hmotnosti. S celkovou váhou 260 g pri veľkosti UK8 sú veľmi ľahké a obratné. Použitý sieťovinový zvršok je veľmi príjemný a jemný, naviac jemný okop vpredu poskytuje dodatočnú ochranu. Stredná šírka v prednej časti sadne väčšine bežcom a poskytuje stabilnejší došľap. No a okrem behu sa tento model rýchlo stal veľmi obľúbenou alternatívou aj na voľnočasové aktivity. Čaká na teba u nás na predajni vo Vereda Sport v Považskej Bystrici.